No. Ale jeme. No čo máš na obed? Chren. Chrenovú omáčku. Takto sa čistia dutiny. Štep. Aj pes je lojálny. Čo je pánkovi? Tebe nemôžeme. Ja neplačem. Ja len troška. Daj si mesko. Dobrú chuť. Ďakujem. Asi som to spravila moc silné. Vydatné. No daj si lyžičku. Ešte? No dojem. Hej, môj hrdina. Stačí, nefilmuj. No ešte jednu lyžičku, potom to zruším. Sladičku za mamičku. Áno, za mamičku. No nemôžem žvať, keď ju to no, nedá dýchať. Aj môj zlatý. Vazavi nič. Vyšte pane dutiny. Celé telo. Ako varí tvoja pani manželka? Vynikajúca.